Takže čaute ľudia, moje meno je Justin z týmu Segway Boys a dneska to bude Peg Opening. Takže posledné video v tomto roku 2018, lebo dneska nie, lebo dneska je Silvester. Takže... Šťastný nový rok 2019, hej. A my sme včera dostali, pozrite koho. Pozrite, koho sme dostali. Tohto fešáka, tohto 97-čkového Mara fucking Donu. A dal, v Ultimate Packu som dostal. A fakt teraz poslal som môjmu kamarátovi, ktorý dostal v Packu 96-kového Ronalda. To je ten starý Ronaldo. Viete nejaký. A on že, wow, to že dostal Maradonu 97. Bo ja som mal 91-kového Maradonu a mám 91-kového Pelého. Takže ideme na to, že nebudeme kecať. Takže ideme na prvý Ultimate Pack. Bude to board ikona, to je mega. Lineker. Nie. Oven, dobre. Ale prvý pack, prvá ikona, dobre. Koľko? Je to vlastne toto. Dobre, my si ho necháme. Všetky tu Storalin Club. Poď. To, teraz no look pack. Bonucci zase. Ne. Orgány. Papa. Prostě ať nemám už peněz na coiny. Tak to je nějaký 77 morej. A ráha mám baba. Čo máš nějakou babku nějakou, co ti dával peněžíš furt? Coiny 500 000, mal som ich 2 milióny. Nič! A už nervy. Ten ne. Eva Mario. Justin, ty jak poznáš tak futbalistov, no? Ja sa tak zaujímam, ja sa učím, hej? Nekto som sa učil do školy, ale futbalistov. Ikona. Maradona! 95! Shit! My sme najlepší v tejto hre. Pozrite. Ja neviem. Ja si ho nechám zať. Ja mám 90... Ľudia, to čo? To čo je? Ja si ho nechám. Sorry, ale... Ja som najlepší, ja som Pack King. Chápete, dneska už... Druhá more 97 Maradona. Viete, čo to je, sakra? Už sa to laguje. V 4. minúte dostaneme 95-kového Maradonu. Ja to spravím a ozvem sa. Dobre, to bolo najlepšie. Teraz idem behať pek. Poď. No sa to laguje, buzerant. Ale dobre mi.
Bord. Griezmann! Yes! Som bol na záchode, keby ste nevedeli. To si nechám. OK. Remko, ten... Máta! Nebudem mať vôbec žiadne cenu, teraz musím. Chlapci moji! Na moju mamočku. OK, ikona. Brazília. Prosím. Ronaldinho. Som myslel, že to je Pele! Ten je zo Z-ku, ne? Ten je asi zo Z-ko Pele. No čo? 182 000 coinov. Poď. Keita. Fucking shit. Som dostal zase 95-kového Maradonu. Já položit jako. Dobrý, Ja. More G. Lukaku, yes! Ktorého teraz predáme, lebo nemám veľa coinov, takže wow, to je veľmi mega. 220 000. Dobrá cena, fakt. Oni ma chcú naštvať s týmto Sané. 60 000. Nie. Poďme nejaký dobrý luk. Či... Robert Arjen... Počkaj. Arjen. Robenisko, more gajo. Sorry. Hľadáme. Dobre, teraz no look back. A aj no reaction. Že keď dostaneme napríklad Peleho, tak nebudem nič robiť. Dobre. Najlepší. To na začiatku padalo. To teraz nepadá. Dobre, teraz zase. Lemar. Chiriberry. Som taký šmarý posraný. Mne strašne horúco. Počkajte, to sa neotvorilo. Ja mám pistolku. Lukaku, ne. Kompany. Jo, boy. Sokratis. Ne, zmenilo. Poďme, už len 47 000.
Aldeo Bravo, more 79. Nossa. More. Som more gađo. Ide preda nejakých hračov. Oni čo mobil máš? Pridem tohto Diego Maradona. Neviem. Mám. Ja ho predám. Predal som. What? Search. Mekeko. My sme dostali 90. Posledný pek. Takže posledné video. Ak sa vám videjko ľúbilo, dávajte like. Posledné video v tom roku. Dávajte like a Lako, sa s vami ľúči a poďme ešte jeden. Вот, пиццы. 1, 2, 3. Čaute, ak sa vám dejko ľúbilo, dajte lajčík, odber, nezapomeňte zdieľať, či za vami Justin, May, Steamu a dneska... A dávajte lajky!